Vážené dámy, vážení páni, dovoľte mi, aby som vás v mene investora Slovenskej správy ciest privítal na slávnostnom odovzdaní diaľnice Horná Streda Nové Mesto nad Váhom Chocholná do prevádzky. Dovoľte ďalej, aby som privítal vzácnych hostí, predsedu vlády Slovenskej republiky pána Vladimíra Mečiara, ktorého dnes prišla podporiť pani Klaudia Schiffer, veľmi pekne ma privítali v hoteli, bolo tam veľa ľudí už hneď, keď som prišla. A čo ma prekvapilo, bolo to, že ma očakávalo veľa čokolády na stole. Máte rada čokoládu? Love chocolate. Veľmi rada mám čokoládu. Áno. Aký dojem na vás urobili naši slovenskí ľudia, Klaudia? Well, they seem to be very warm. The welcome has been very nice. They seem to be very proud of themselves, and they seem to be very close to their families. And I like that. Slováci sú veľmi srdečný národ. Všimla som si teda, alebo mám aj také skúsenosti, že veľmi si držia tradíciu rodiny, že sú veľmi rodine založení. Ďakujem za privítanie. Klaudia, pred malou chvíľočkou ste sa prvýkrát stretli s našim pánom premiérom. Dali ste si spolu čaj. Môžete nám prezradiť, o čom ste sa pri tom čaji rozprávali? We talk about lots of things. Actually, similarities. Like my father is a lawyer, and the prime minister is a lawyer. My father is also interested in politics. Rozprávali sme sa o mnohých podobnostiach medzi mnou a pánom premiérom. Môj otec je právnikom, takisto pán premiér je právnik. Môj otec sa zaujíma o politiku, pán premiér je politik. And we were comparing the countryside. The countryside reminds me very much from where I'm from. I'm from Cologne, Düsseldorf, very green, beautiful countryside. And I said to him it was really similar. A okrem toho podobná je aj krajina, z ktorej ja pochádzam, a krajina táto. Moja krajina okolo Düsseldorfu a Kolína je takisto taká zelená a veľmi pekná ako krajina tu. And then he asked me if I would like to have a plum schnapps. A potom sa ma spýtal, či si dám slivovicu. Ďakujem pekne, Klaudia. Thank you very much.